Marek Parek. On nech už necvičí. Toto ukážem tvojej mamine zajtra. Aha. Ježiš, za ty kurva! Ty si väčší od nejaký, ty kokot, ale... Čoče! Ty si jaký zlý, počúvaj. Ideme do Casey. Vyjebaný kokot. Auto puče! Skoro som sa vyjebal. Čo robíš ty kokot? To je kokoloko. Vieš, čo kokoloko? Poďme piť. Ale niečo ti ukážem, jej. Ja ti tiež ukážem, tvoj zadok. Či bude niečo. Tuto máš? To mám. Záber. Keď to pijme teraz. No pekne sa nám